Montáž nastaviteľnej zárubne. Na montáž zárubne sú potrebné nasledujúce pomôcky. Montážna pena, dve vzpery, skrutkovač, kliny, podložky, silikón, kladivo, nôž na rezanie, krížový skrutkovač, plochý skrutkovač, krátka vodováha, dlhá vodováha. Pred inštaláciou zárubne pripravte vhodný podklad, ktorý zabráni poškodeniu. Prácu začíname rozbalením zárubne. Upozornenie. Obaly by sa z dôvodu možnosti poškodenia výrobku nemali otvárať pomocou noža. Po otvorení si je potrebné prečítať montážne pokyny. Zo zárubne odstránime obal. Súprava obsahuje vrecko s montážnymi pomôckami. Odstránime plastové kryty, ktoré chránia rohy zárubne pred poškodením. Zo zárubne vytiahneme kryty umiestnené vo vnútorných rohoch na opačnej strane tesnenia. Odstránime nadbytočné tesnenie. Na vertikálnych prvkoch odrežeme tesnenie na spodnej časti rovno, na vrchnej časti pod uhlom. Na horizontálnom prvku odrežeme obe strany tesnenia pod uhlom. Namontujeme kryty na závesy. Dostávame sa k montáži klipov. Pred ich založením natrieme okraje zárubne lepidlom. Po dôkladnom spojení prvkov pripevníme klipy. Nainštalujeme plastové spojky. Dlhšie z nich zasunieme do otvorov na bokoch zárubne, kratšie do jej hornej časti. Po ich inštalácii zaskrutkujeme skrutky z oboch bočných strán. Potom utiahneme klipy. Teraz otočíme celú zárubňu na druhú stranu. Pomocou pribaleného imbusového kľúča namontujeme závesy. Podobným spôsobom upevníme kryciu uhlovú lištu. Zárubňa je pripravená na montáž do steny. Pred jej umiestnením do steny spodné hrany dôkladne pokryjeme silikónom. Zárubňu následne vložíme do otvoru na dvere. Jej hornú časť zaistíme klinmi. Vzperu nastavíme na šírku otvoru, potom ju pripevníme v spodnej časti zárubne a celok zaistíme klinmi. Pomocou vodováhy nastavíme zárubňu do optimálnej polohy. Meranie začneme v hornej časti. Následne nastavíme zvislé časti zárubne smerom od závesov. Podobne nastavíme zárubňu na druhej strane. Po vykonaní prípadných opráv do stredu zárubne nainštalujeme vzperu a zablokujeme ju klinmi. Aby sme skontrolovali montáž zárubne, zavesíme krídlo. Ak všetko funguje správne, krídlo zvesíme a zárubňu vyplníme penou. Po vysušení peny odstránime vzpery. Demontujeme kliny a ak je to potrebné, odrežeme prebytočnú penu. Na inštaláciu krycej uhlovej lišty použijeme silikón. Uhlovú lištu umiestnime do zárubne a pevne ju zatlačíme. Správne fungovanie krídla po zavesení je posledným krokom montáže zárubne.